ich ohýba kvôli tomu, aby mu to vošlo popod tento rám, lebo ten rám má dole len asi centimetrovú medzeru a keď mal ten papier zvlnený, tak mu zadrhávali. No hlavne sa nesmie dať naopak ten papier, lebo on keď príde naopak tým polyetylénom, tak on začne horeť v tom... on musí byť tým polyetylénom na tejto forme znútra, lebo keď príde ku tej špirále ten polyetylén, tak to normálne sa chytí, akože zblčne ten polyetylén. Zblčne celý stroj a no mali sme včera sa mu nalepilo. Omylom možno, že niekto sa pozeral na tie papiere a dal ho naopak. No. A malíku to môže byť prevod. Treba tak rovno dať. Toto je papier, ktorý není bohvie ako pružný. Áno. Ktorý není bohvie ako pružný, čiže on si ho naolejuje. To je tá horná vrstva. Tu nikdy nemôžeme dať olej. Áno. Keď tu dáme olej, tak nebude nalepiť. Áno, hranu, potom by nenalepilo tú hranu. Naolejuje kvôli tomu, aby ten papier pružil? No, to normálne ho rozmastí. Čiže si prvé dve vyhodilo na prázdno, akurát to sa divil. Ale to len praxou už sa potom človek naučí, že jak si to púšte. Vlastne táto páska slúži na to, aby to netahol do týchto papier. Áno. Keď si tú červenú vyhodí, tak prestane podávať. Áno, zdvihne ho od